Takto vyzerali moje riasy cca pred 5 mesiacmi. No a takto vyzerajú moje riasy dnes. Jediná odpoveď. Sola sérum na riasy. Prírodné sérum, ktoré neobsahuje prostaglandín. Na úvod chcem ešte povedať, že porovnanie som natáčala už s aplikovanou riasenkou, nakoľko moje riasy sú rovné a nedokázala som zachytiť ten efekt ešte pri nenalíčených riasach. Chcem ešte dodať, že som nebola na žiadnom laž liftingu, takže toto sú riasy presne tak, ako mi narastli. Ja viem, sér na rast myhalníc máme na trhu aktuálne ako húb po daždi, ale dávaj si veľký pozor. A hlavne čítaj zloženie produktu predtým, než si ideš kúpiť. Množstvo sér, ktoré nám ponúka trh, obsahuje prostaglandín, čo je analóg hormónov. Sice veľmi funkčné, ale za to rizikové. Takéto séra, ktoré obsahujú tieto analógy hormónov, môžu zmeniť farbu duhovky, môžete stmavnúť očné okolie, môžete strašne svrbieť oči, môžu nastúpiť nejaké podraždenia. Ak uvidíš v zložení niekde napísané prost, tak to prosím ťa nechaj na regáli alebo na e-shope, kde to kupuješ. Toto sérum od Solali má čisto prírodné zloženie, som s ním maximálne spokojná. Absolútne nedraždí moje očné okolie, nedraždí mi oko, nesvrbí ma, ako to bolo pri iných sérach. Aplikujem si ho vo večernej rutine, ako keby som si dávala linku na tie myhalnice a taktiež si ho dávam ešte aj ráno pred líčením takým istým spôsobom. Takže ak by si chcela dlhšie riasy, Solala ti nezabezpečí dlhé riasy cez noc, ale poctivým a pravidelným aplikovaním sa dostaneš na takéto krásne riasy. Tento produkt si vieš zadovážiť na stránke solalabeauty.com.